Takže vás vítam u ďalšieho videa. V tomto videu si trochu s traktormi asi zaťažíme. V pláne mám so zetormi, ale uvidím, ako to pôjde. Toto je mimochodom známa mapa No Man's Land. Tomu prekladu úplne nerozumiem, ale to nevadí. No, takže tu máme tú dielňu s obchodom, čo tu je. Trochu sa tu na začiatok povzerám. Na tejto mape som už hral vo Farmingu 19. Tak som zvedavý, či v tejto 22 sú nejaké rozdiely. No toto sa dá vyberať. A nič také. A obchod. Pozrieme sa, čo tu je. Aj tu je ten plot. Ináč zaujímavé je, že cez ten plot nejde nikam, že ako keby ten plot robil hranicu. Čiže je dosť zaujímavé. Mohlo by to byť ešte kúsok takého mesta alebo cesty, to by som ocenil. No ale pozrieme sa na nejaké tie pozemky. V pláne nejaký, kde by sa dalo ťažiť kúpiť, čiže poobzeráme sa. No nič tu zatiaľ také. No nie, že nič, ako stromov tu je hodne. Ale neviem. No trochu porozmýšľam, možno ten alebo ten, no to je jedno. No, kúpime si stroje. Chcem zetory. Ale uvidíme, ako to s nimi pôjde. Podľa toho kúpime. Mimochodom, mám tu dosť modov. Mám tu zetory. Mám tu ešte aj nejaký John Deere. Túto ťažebný. Alebo hentu. Proste šeličo. A ešte som si tu stiahol mod ZTSK Turbo 81 Lakatoša, hej. Čiže možno mnohí poznáte. Pozrieme sa, no to nič také. Tieto sú moc malé a slabé. Pozrieme po niečom lepšom. Možno 70 čosi, alebo pozrieme na kryštál, tento sa mi celkom páči. No tak si ho nastavíme pekne. Kolieska by to chcelo, ale zatiaľ je tu na začiatku hydraulika. Tá je taká, že čo ja viem, tu nechám tak kolesa. No, Mitas mám najradšej, bo ich najčastejšie vidím, ale tu ich asi nedám. Kontič. No, tak, vonku široké. Aha, to sú nápisy. No, to nechám tak. Závažie tu dáme, pekné. A blatník. No dáme už si, aby nám nejako nezavadzal, keď budeme ťažiť. Predu necháme blatník. Ja aj toto. Potom maska predná. No ZTS. Aha. No rôzne typy. Čo ja viem, toto prede mi by zavadzal. Asi túto nechám. Vnútro. No. Ja bych toto nechal. Ja aj toto, to istotne na drevo a no, kúpime. Potom ešte jeden traktorík aspoň. No, taká 72. Tu mám na výber od 62 po 77. Čo je celkom super. No, kolieska pekne vyberieme. Tie široké by boli zaujímavé, ale dám tieto. Predný blatník. No, toto necháme tak. Dáme klasiku. Dáme slovenskú kabínu. Nápis tam nechám, majačík, závaží. No počkať, ale nemôže ísť hydraulika. Asi hydrauliku dám na miesto závažia, no. Aby som tam mohol dať dopredu ten čelný odhrňač na to drevo. Dáme ešte aj toto a kúpime. No, ideme na to. Čiže ešte nejakú tú pílu, štýlku, ako ináč. Tu ja rád mám. Ešte čo to za traktor, nejaký ten naviak. No, tento by mohli za kryštála. Asi je dáme aj tam. A toto dáme dopredu oného 72 majoríka a toto dozadu. Tak. No čo viac. Vlečku. Asi kamionom to budeme, alebo ešte domyslím dopravu, neviem. No, sprejik si kúpim, trochu si to označím. A to je možno tak všetko. Myslím si. Tu bývajú zaujímavé veci. Ale čo, to je jedno. No, toto je kryštálik, ale pozapájame si to, hej, pekne. No, začnem asi tým kryštálom. Alebo 72 kryštálom. Pekne naštartujeme. Nice.
ten zvuk mohol by byť trochu realistickejší, no ale čo už. Mimochodom hrám to na Xboxe a nezacešam to cez Xbox. Proste mám mobil pred telkou, čiže tak. Čiže za zlú grafiku sa vopred ospravedlňujem. No, toto si tu odparkujeme. Ideme na druhý. To je ZRX Majorík 72 aj s predkom. Nevšimol som si, že je tu menší rozdiel, keď máme s predkom a bez predku. Ten s predkom trochu šikmenší kopec vidí, no ale ja by som ocenil väčší rozdiel a keby tu vyššie fungovalo to blato, lebo to je také, no moc to nejde. To nevadí, zapojíme toto. No a asi sa vydáme pekne na cestičku. Alebo ešte si to tu obzrieme. Jak pekne. Jaj. Počkajte, ja potrebujem za kryštálne dopredu. Vlastne aj za hento, ale keď už tam máme, to nechám. A Z3 korigo dáme. A ešte lopatu tú velovinu, čo uchytí to drevo. Aha, táto je fajnová, nie? No, môže byť. Do kryštálika. Tak. Trochu veľký mi príde byť ten naviak, ale snad to nevadí. No. Vycúvame pekne. Nice. Tak, zapojíme. Jak po masle. Normálne, že jak po masle. Tak, trochu ho zdvihnem, lebo by mi to nadvihlo celý traktor, keď by som to pripojil. Zapojiť. Nice. To vyšlo. No, ideme. Stojí pekne. No, čím idem prvým? Ako 72 asi pôjdem. Slabší, chcem ho trochu aj vyskúšať. Alebo... No, pozriem, čo tu je. To je jedno. Jaj, ale... Asi pozrieme, čo je tu. To čo je za nákladiak? To má dve kabiny Tatrovky. Jednu vpredu, druhú vzadu. Aha, toto. No to si musím kúpiť, to mi nedá. Neviem, prečo tu tento Lakatoš, hej, LKTčko, je pod značkou Zetor, ale to nevadí. Asi preto, že to je tiež z blízkeho územia, alebo tak začo. To je jedno. No, kolesa väčšie, trochu farbu pomeníme. Tak, pekne. A ešte kabinu by to chcel. Tak, nice. To sa mi ľúbi. No, toto je mašina jak stroj. Ono to utiahne naraz za 4 stromy. Ale moc to nerobím, pretože ono to ide dosť pomaly, ale možno by to ani nebol taký problém, ale oni sa aj zasekávajú, čiže tak. Takýto zetorik by mal utiahnuť 2, tak uvidíme, no. A taký zetorik s hentým navijakom, no, tak ideme. Začnem asi týmto. A ideme teda na miesto, kde sme si kúpili pole a ideme teziť. A znútra pohľad. Ten volant. Ináč je to dosť realistické. To je síce 72, ale 52 som už sedel, no. Tak ideme. No, tak už sme tu. Možno si označíme stromy, alebo niečo spravíme. To je ďaleko behať peši a traktor je pomaly. To by chcelo niečo, ako je motorečka, nie? Alebo taká štvorkolka, ten
No, tie bugy niečo sú to. Ináč toto na konci sú super autíčka. Mám tu dosť modov, takže som spokojný celkom, ale tá motorka ináč tam, možno ste si všimli, som ju zase prešiel. Túto tá staršia 350 so značením, nie táto, tak tá sa dosť podobá na Javu 350. No a toto si kúpime, dáme tamto. No aj to. No tak už sme tu, môžeme si to tu niečo označiť. Vlastne ešte nie sme úplne tu. Chcem si tu označiť, ktoré sú moje stromy, hej. Pretože, no proste, je to tu na hranici. Jaj, som si moc nevšimol, že to tam nestrieklo. Ale to tiež není môj. Toto tiež není môj. Ale on tak mohli by dať vyše tých stromov. No, konečne môj. To nebe, či? Nebe, dáme tento maličký. Ono je blbé, že to tam nestrieka už väčšie diaľky. Toto, no, ako ináč. No tak, to je môj pekne. Aj tento. Tento asi tiež nie. No tak, k nemu. Tak, no. Tak, dáme tento. A dáme ešte tento. A ideme. Tak som si to bol ešte trochu obzrieť, že pokiaľ to je moje, hej, tieto jazdy sú zrýchlené, lebo by to bola nuda sa dívať nie na mňa ako jazdím. Zrežieme strom pekne, no zase ja, hej, blbo to režiem, no zrežieme, čím dlhší, tým lepší a to je dobré, no tak hapal pekne. No teraz ho očistím a pôjdeme ďalej, no pekne dole s tými kríkmi. No divne to ide. Nevadí. Tak ho režeme na parádu. Ktorý ďalší je ešte tento k zemi. Čím dlhšie drevo, tým viac peňazí. Čiže je najlepšie čo nižšie rezať. Háč, bombac. Už hapal. Zase očistíme. To je ako prečo to ide? No tak, nice. Pekne. Sem to máš bez tých kríkov, či konárov, či čo to je, lebo ono to dosť zavádza, ani cez to ani vidno. Tak, fajno. Ešte tu. Tak no. Aj koniec som urezal. Tu som zabudol. Tak, pekne. Keď ešte tento. Nice. Tak to by sme mali. Teraz to trochu lepšie uložíme. A so veteríkom 72. Možno tu dovezem aj tie ostatné, aby to ako potiahali. Neviem, podľa toho, či mi bude 72 stačiť. Ak hej, tak som rád. Ak nie, tak uvidíme. Ale teraz si to hlavne dám na Bohom. Prečo som spravil. Tak, pekne. Mimochodom, viem, že dlhšiu dobu neboli videa s babetou, no cez zimu sa mi s babetou moc toho nedá točiť, nakoľko je aj pokazená. Mal som v pláne, keď som ju mal rok, že vyjde špeciál, ale ten nevyšiel. Z toho dôvodu, že za jednu je aj tá babeta pokazená a ešte som bol vtedy chorý, ale to bolo už dávno. Teraz je už aj iný rok. Toto je prvé video s mojím novým úvodom. Zmenil som ho, bo kanál už má takmer rok. A
Ideme ťahať, no. Tak, zápis. Čo, to nejde? Nie, prečo to píše, že on do 4,5 metra či koľko. No tak skúsim toto potiahnuť. Oj. Moc to teda nejde. Ak mám takto ťahať stromy, tak to ja neviem. No, oj. Tak ako 72 je dobrá, len tu tak si moc nejde. No. Kašlem asi na to. Zoberieme ďalší traktor. Tak. Počkať, sa dám trošku na bok. Jaj, odpojiť to treba. Tak. No, ideme s kryštálikom. Tento má ten rýchly tranzistor. Tak sa na to pôjde fajnovo. No tak už som tu. Ešte si tu postavím nejaký ten domček. Za mňa sa tu hodí asi tá chatka, alebo čo to bolo. Či aj origo. Tak túto nabok pekne. Ešte si tu dám asi tú stanicu, no. Túto na opravy a úpravy. To sa tiež hodí a no. Ideme počkať, ale alebo si mám dojesť ďalší traktor. Mám ísť? No, idem. Tak, naštartujeme pekne. Toto by mal byť LKT, ale nie. Tu si to rúbnem aj cez obrubník. To sa ináč nebojím, to pekne toto cez terén beha. Tak, tu vystúpim pekne, no a dáme si na bok zetoríky. Najskôr začnem asi majoríkom. 72. Tak poďme. No, poď. Tak, nacúvame pekne. Už som skúšal hrať aj, že ako som radil, lenže ono to bolo blbé, že sa to plietlo s kamerou celkom. Ale tak bola to sranda, ale nebolo to najlepšie. No teraz si odparkujem tento kryštál. Jak pekne bliká. Tak. Jaj. Asi len na dvoch to bolo, nie? No to je jedno. Nacúvame. Toto je pekný pohľad naň. Tak, pekne. Tak, oceď sa. Nice, to je super. No trochu dopredu. Tak, dáme dole hento, no to je moc. Trochu ešte vyrovnám. Tak, položíme
No super, to by bolo. Ideme do LKTčka, no ale tomu zražím ešte jeden strom, však to ich zvládne aj viacej, nie? Má to až 2 navijaky a na jeden navijak by to malo utiahnuť 2 stromy. No, ale budem ťahať asi len 3, lebo ono to je dosť také, sa tam dosť priečia a podobne, keď ich je vyššie, čiže asi to nechám tak. No, zase očistíme. Tak, na parádu. Očistíme si pekne. Tie stromy sú niekedy otravné ich je očisťovať, ale tak ešte otravnejšie to je, keď nie sú očistené, no. Čiže tak, ešte tu mám. Mohol som si asi kúpiť aj ten ťažebnú John Deere, ale to je asi lepšie. Ako viac mi to príde také naše slovenské, skôr československé. Takže super asi a no, tak posunieme to. Tu má predu fajnovú radličku. Tak, pekne. No počkať, idem zo zlého uhlu. To snad nevadí. Tak, poď naplný. Tak chvíľu tomu trvá. Tie cesty som zrýchlil, lebo to by sme tu boli do nekonečna. No super, ešte ich dorovnám. Nice. Vyššie. Ježiš, som si do chádzky, čiže to nabral. Do garáže, nie? Do zeobravovne. No, tak, otočíme sa pekne okolo pníka. Teraz spátečka. Má to zaujímavé zatočenie, nie v boku. Ale to je celkom známe a bežné u traktorov. Tak, dole radlička a potlačíme. Zarovnáme ich tie dosky. No, dosky dreva. Ak sa tomu povie ovaly. Neviem, to je jedno. Tak, pekne do rovinky. Super. To vyšlo. Ešte tu trochu. Aj počkajte, kto je to. Listie. To tam dole. To tam dole, no to je otravné. No, listie, no. To nie je listnatý ihličie, tak. Super. Hore. Tak a teraz to idem dať dopreč. Nice. A ešte heň. Nie je môj pozemok, ale očistiť sa dá, to je výhoda. No, ideme do LKTčka. Tak, pekne sa tam dáme. Uchytíme a vydáme na jazdu na miesto, kde sme stroj kúpili. Mohol som si asi v podstate aj bližšie horu dať, ale tak je to sranda, no. Mal som pláne, že kamionom to ťa voziť, ale tá nákladka obvykle býva dosť obťažná, tak som sa celkom vykašľal. Odtiahnem to s týmto. Pekne to zahačím za navijaky. Tak, pekne ešte sem do boku. Sem ideme, zatiahneme a no počkať. Dole musím zatiahnuť, som zabudol. Tak zatiahneme. Super, a ešte druhý by to chcela. To ináč, z ktorej strany som ten navijak to ťahá. Čiže fajn. Asi. Neťahá to obe naraz. No a ideme. No, už s týmto sú menšie problémy. Sa to tam priečia bolo toto, ale teraz sa nevadí. Tak a ideme. Si to pekne potiahne. Utiahne. Točíme. Jej, kladí na bok, pozor, opatrne. Ne. No, ideme. Tak.
No tak už sme tu. Dáme to tu pekne na šel. Tak, ešte kúsok. Uvidíme, koľko nám za to dajú, ale mohli by dať za jednu kladu takovo. Podľa mňa takovo 2-3 tisícok. No, uvidíme. Dokopy by som to typoval tak na 6. No. Čo? Nie, počkaj, to len 2. No, ale 2 za vyše 4 tisíc. Nejak 4600. Čiže tá, kto bola tie väčšie, tak táto by mohla tak 1000 ísť. Možno. No, to môže byť v pohode. Tak, dám to tam, posuniem, lebo trochu sa pošmykla. Tak, predáme. No toto pekne stalo, to 3000. Tak, to by bolo. Týmto sa s vami lúčim a dovidenia u ďalšieho videa.